V dnešnom videu sa pozrieme na to, aké výhody má čierna arónia a ako ju môžeme efektívne využívať. Srdečne vítam všetkých. Čierna arónia, známa aj ako arónia, patrí medzi bobuľové ovocie pôvodom z Európy, ktoré sa tu tradične pestuje a má jeden z najvyšších obsahov polyfenolov. Obsahuje množstvo flavonoidov aj neflavonoidných zlúčenín a jej obsah antokianínov je mimoriadne vysoký. Dostupná je v rôznych formách, napríklad ako prášok, kapsula, tableta, sirup, džem alebo sušené bobule. Ja však každému úprimne odporúčam ovocnú šťavu, pretože práve tá je podľa môjho názoru najbližšie k pôvodnému, prirodzenému stavu čerstvých bobúľ. Šťava z čiernej arónie, ak je kvalitná, je veľmi koncentrovaný nápoj, z ktorého sa odporúča základná dávka 30 ml dvakrát denne, ale ak im pijeme kvôli vážnejšiemu problému, môžeme dávku zvýšiť až na 50 ml trikrát denne. Plody aj šťava z arónie majú výrazne trpkú, suchú a sťahujúcu chuť, ktorá veľmi sťahuje ústa. Cítime, že si musíme stiahnuť ústa, keď ju konzumujeme, najmä keď ju ochutnáme poprvýkrát. Je to kvôli trieslovinám, ktoré obsahuje. Čierna arónia je v prvom rade veľmi dobrá pre diabetikov, prvého aj druhého typu. Dokáže výrazne znížiť hladinu cukru v krvi a vo veľkej miere podporuje aj činnosť inzulínu v našom tele. Tento účinok je veľmi dôležitý aj v stave prediabetu, ale aj vtedy, ak v našej každodennej strave pravidelne prijímame naozaj veľa sacharidov. Sladkostí, jedla z pšenice, ryža, kukurica, zemiaky. Pre diabetikov, ale aj pre ostatných je veľmi užitočný jeho regeneračný účinok na cievne steny. Zvyšuje pružnosť ciev, a to nielen veľkých, ale aj tenkých kapilár, na ktoré pôsobia polyfenolové zlúčeniny obsiahnuté v ňom. Preto je veľmi dobrý na tie oblasti, kde majú tenké kapiláre dôležité úlohy. Takýmto príkladom sú napríklad oči a mozog. Čiže čierna arónia môže výrazne podporiť naše oči a mozog, aby zostali svieže a zdravé. Konzumácia tohto ovocia sa určite odporúča, najmä pri rôznych zdravotných problémoch, ktoré súvisia s mozgom a očami. Arónia má veľmi silný antioxidačný účinok a preto je veľmi užitočná na všeobecné znižovanie zápalov, teda na zmiernenie zápalových procesov v našom tele, čo je mimoriadne dôležité pre prevenciu rôznych ochorení a chorôb. Takto znižuje aj lipidovú peroxidáciu, teda môžeme s ňou znížiť šancu na oxidáciu cholesterolu, čiže na to, aby cholesterol spôsoboval negatívne účinky v cievach. Oplatí sa konzumovať šťavu z čiernej arónie na zlepšenie stavu črevného traktu a pri zápalových črevných problémoch. A tiež pri syndróme priepustného čreva môže byť príjem polyfenolov veľmi užitočný. Má však aj výrazný podporný účinok pri takých závažných ochoreniach, ako je rakovina hrubého čreva. Okrem rakoviny hrubého čreva môže byť šťava z černej arónie alebo extrakt z černej arónie, prípadne kapsuly, užitočná aj pri iných nádorových ochoreniach. Príjem polyfenolov a antokianidov je prospešný pri rakovinových ochoreniach. Šťavu z čiernej arónie môžeme piť aj pri stukovatení pečene, cirhóze alebo zmenšení pečene. Nie je vhodná len na poškodenie pečenia spôsobené alkoholom, ale aj v iných prípadoch. Na zlepšenie stavu pečenia je spolu s čiernou aróniou vhodný aj pestrec mariánsky, rakitníková šťava a olej z rakitníkových semien, cholín, artičoka, extrakt z koreňa lopúcha, cesnak, cvikla a petržlen. Šťavu z čiernej arónie môžeme miešať aj s inými ovocnými šťavami, ideálne s citrónovou, pomarančovou, rakitníkovou šťavou, teda so šťavami z ovocia s vysokým obsahom vitamínu C, a môžeme pridať aj trochu stévie, čím nápoj osladíme a spríjemníme. Osladiť ju môžeme aj surovým medom alebo šťavu primiešať do studeného čaju. Prášky vyrobené z arónie miešame do ovocných šťav, smoothie alebo jogurtov. Kapsulu zapijeme pohárom vody alebo ovocnej šťavy. Prípravky z čiernej arónie, ako sú šťavy alebo prášky, je ideálne konzumovať so studenými nápojmi alebo jedlami, aby sa v nich zachovali účinné látky citlivé na teplo. Šťava z arónie, do ktorej nie je nič pridané, má glykemický index pod 5, teda veľmi nízky. Takže je vhodná aj pri nízkosacharidových dietách a dokonca aj pri ketogénej diete. Môže sa podávať aj deťom do 12 rokov, pre nich stačí raz až dvakrát denne 15 ml.
Šťavu z čiernej arónie je ideálne piť nezávisle od jedla. Napríklad 1 až 2 hodiny po jedle alebo pol hodiny až hodinu pred jedlom. Ak chceš, aby sa tieto informácie o čiernej arónii dozvedeli aj ostatní, klikni na tlačidlo páči sa mi to pod videom, prihlás sa na odber kanála, aby sa toto video mohlo dostať aj k ďalším ľuďom. Prajeme ti veľa zdravia. Uvidíme sa v ďalšom videu. Dotedy nech je zdravie s tebou.